Sociálne siete sú sračka. Po dobu jedného týždňa sa budem snažiť prežiť bez sociálnych sietí. A to, že vyzerám takto, vás nemusí vôbec trápiť, pretože sa ideme umyť, obliecť, školovať, autoškolovať a ideme na zušku. Takýto je plán na celý týždeň. Keďže som bez sociálnych sietí, potrebujem namiesto toho nejakú náhradu. Proste niečo, čo bude nejaká lepšia cesta, ku tomu by som sa proste niekde pohol nejak. Mám rozčítanú knihu, som na 99. strane, chcem kresliť. Ale ešte predtým sa musíme trocha vrátiť späť do minulosti, aby sme si ujasnili nejaké veci. Je nedeľa, ideme si povedať, čo všetko nemôžem cez túto challenge používať. Na liste YouTube, Instagram, TikTok, Pinterest, online hry. No a teraz späť do budúcnosti. Mám rozkreslený jeden projekt, neviem, mám v pláne proste customnúť si šotovku, vôbec neviem jak, nenosím šotovky, pretože mám na ne malú hlavu. Hranie hier, len dovoleným samozrejme. Chcem točiť šoty do short filmu, varenie, pretože chcem akože aj jesť, možno cez tento týždeň. Chcem pozerať seriály, filmy, tu je zoznam filmov, seriálov, ktoré mám rozpozeraných, ktoré pozerám, ktoré si chcem pozrieť, neviem, ešte uvidím. Každopádne deň som úspešne prežil, TikTok, Instagram som si vymazal, moje full projekty, ktoré chcem dokončiť tento týždeň je doplatinovať Cyberpunk, aspoň Basic Group, DLCčko ešte čas. Spraviť 2 fyzické projekty, chcem dokresliť môj projekt, chcem natočiť každý deň aspoň jeden shot do short film alebo sketchu. Každopádne prečo robím toto video, dôvod je preto, že som dosť tak v poslednej dobe, vôbec neviem čo mám robiť. Začal som hrať kompetitívne hry, čo vôbec není dobrá vec, pretože videl si toto video, tak vieš, už som dlho neurobil nič produktívne, alebo teda nie že produktívne, ale skôr proste dlho nič nevyšlo, hej. Najhoršie na to, že neviem ani do čoho mám najskôr zabrdnúť, proste buď mám ísť robiť short film, alebo mám ísť proste fotiť, alebo ja neviem, proste je toho veľa, ale zároveň proste nič. Problém nastane večer, pretože budem sa musieť donútiť pozerať filmy, alebo hrať hry, alebo proste urobiť niečo produktívne. Dobre, nájdený som, potrebujem asi riešiť scenár, to treba proste prerobiť, a to je všetko, asi idem proste robiť scenár. Musím sa totálne pochváliť svojimi totálnymi vajíčkami, chlapci. Somewhere. Najedol som sa v stredu kaderní. Momentálne chcem ísť čítať. Mám tu rozčítané presne 99. strane. Som zvedavý, koľko prečítam. Za tento deň som prešiel 25 strán. Je to málo alebo veľa? Sa mi ľúbi, jak bolo už pomaly, že slnko, že už začalo byť pekne. A len začalo snežiť. Prečo je toto vonku, mi povedz? Naplánujeme jazdy. Došli kamaráti dneska domov. Budú asi u mňa ešte aj spať. Tento deň bol akože geniálny, reálne. Vôbec sa necítim na to, že by som proste nepoužil niečo. 2 dní. Zatiaľ si to celkom idem. Dnes z toho možno moc nespravím, možno ešte budem kresliť, ak sa podarí, pretože som dostal zadanie od pani učiteľky. Buď budem kresliť ten projekt, alebo to svoje ešte uvidím. To sa Bečiček, uvidíme sa na Stužkovej. Že jak sa Beči zmenil. Dobré ráno, Tretí deň. Čaute. Zlá správa, Kaderín nedojde v stredu, pretože už tu je, ale nestíhame sa ostriať, takže to budem musieť spraviť sám. Došiel som domov, dnešak bol hrozný deň, akože úprimne vám poviem. Nie, že by som nezvládal až tak akože sociálne siete. Absolútne si to reálne nevšímam, že vôbec ako necítim nejakú poriadnu zmenu. Mám proste celkom bodná hodnotenie. Každopádne došiel som teraz zo školy, idem sa nájsť a uvidíme, čo budeme robiť. Pravdepodobne pôjdeme kresliť. Čo na túto totálnu kresbu vravíte? Čo ja viem, akože úprimne ti poviem, že sa mi to páči celkom. Idem spraviť asi ešte ten druhý výpar, spravím ho schválne väčší a ideme robiť veľmi tajomnú činnosť, takže sa pripravte. Pre kontext chcel som ísť točiť jeden záber s tým, že som sa v ňom chcel ostrihať, ale... Tak toto bude hrozné. Absolútne mi to nevyšlo a ten záber vyzerá veľmi zle, takže si užite len to, jak sa striham. Ty kokos, to je hard. Teraz ostáva už len jediná otázka. Kto to uprace? Ja neviem, ja som sa ísť do sprchy a tu na to bolo dlhé trochu. Wolverine budem aj tak, takže... Neviem, čo tam budeme robiť, ale scrollovať a youtubovať určite nie. Môžete mi veriť, ja vás do sprchy nezoberiem, teda do vany. A vy ste mi to neverili, vy špiny. Osprchovaný som, idem ešte urobiť nejaké veci. Každopádne na to, že tento deň bol dosť zlý, tak som rád, že neskončil. Troška meškáme, absolútne nevadí. Dávam potom feedback, že ako to dopadlo s tou kresbou a... Tam si to treba dneska ešte upratať, to je pekný bordel akože.
budete mi niekto prečo znova sežiť, prosím vás? Však, ja vám musím fakt povedať, je to 4. deň. Ja som nevidel, nezapol som ani YouTube, ani Instagram, ani TikTok a mne to nechýba. Ja normálne mám pocit, že žijem keby tak, ako teraz, ale tým, že sa cítim, že mám možno viacej možností. Ako je to dosť zaujímavé, že už prešla viac než polka týždňa a ja stále nemám absťak, že by som chcel ísť proste na TikTok a robiť to. Akože áno, určite nejaké novinky mi ujdu, pretože myslím, že Marley vydal video už teraz, pravdepodobne, neviem, nevidel som ani storku ani nič, takže neviem. Že možno, že by som reálne si nechal odinštalovaný ten Instagram a TikTok, že by som to reálne nechal iba na kompe, pretože na kompe neskrolujem, lebo je to na hovno a je to nekomfortné. Môžete ma sledovať na Instagrame každopádne. Kresbu som odovzdal, myslím, že do niečoho takého by som sa asi neobul, keby túto černicu napríklad nedám, že by som sa na to asi vyseral. Ideme sa nájsť a tak. No chlapci, ja som totálny kuchár. Najedol som sa a idem asi spať, lebo som že unavený jak pes, takže... Je dosť možné, že pôjdem z piatka na sobotu lyžovať, pôjdeme riešiť nejaký totálny biznis. Jediné, čo sme nerobili cez ten týždeň je, že sme nepozerali film. Už som vám veroval, že stávam na notu. Chcem vám povedať, že včera som prešiel iba jednu kapitolu. Musím utekať, lebo utekam. Dneska mám autoškolu o 3:00. Chcem vám povedať, ako mi ide autoškola. Robíme si jedlo, ideme na autoškolu a pôjdeme asi práve potom na vlak. Strašne veľa kaká jem a mal by som asi s tým prestať. Je mi to ľúto, je to najrýchlejšie, čo som vedel spraviť. Najedený som. Ďalší quest je autoškola. Kamo, jazdím jak totálny šéf, kamo, normálne bersu, baby a benzo a jedem. Už som mal veľa, koľko som zarazil cyklistov. Ejo, zdravím vás autoškoly. Dúfam, že ma za to nikto neudá, ale proste... Čo ja viem. To, že sme týždeň prežili, neznamená, že challenge končí, pokračujeme cez víkend. Idem sa pobaliť, ideme na vlak, idem lyžovať. Mohol som mať, že miestniku, že v 3. vagóne a nastúpiť, že do 8. Už som vám povedal, ako nenávidím rána. Ideme lyžný lyžovať. Nebudem vám absolútne klamať, ale najväčšie krízy sú v noci, keď chcem ísť spať, pretože cez noc niekedy pozerám videá, alebo teraz scrollujem. Väčšinou to beriem ako taký ten doťuk, že proste pozerám videá, pokým nie som unavený a keď som unavený, tak idem spať. To prežívanie je také ťažšie, akože hlavne tieto posledné 3 dní, ináč som to vôbec nemal, akože dobre sa mi spalo aj všetko. Možno je to preto, lebo som spal hneď po škole a potom som nemal byť z čoho unavený. Ale ináč je to asi pohode. Lyžovať sme si zalyžovali, nič, ideme domov, poriešime ešte nejaké veci dneska, uvidíme, budeme čítať ďalej, neviem, fakt neviem. Musíme sa ísť prezliecť, ideme strážiť mesto, pretože samo sa neochráni. Pretože som totiž to Batman. Ideme hrať hry. Mám dosť. Vidíme sa zajtra. Toto je sobota. Pusti muziku, ideme na to, baby. Je mi ľúto, že to je taká hrozná kvalita, ale nechcel som ísť pre kameru, takže poďme si užiť posledný deň bez sociálnych sietí. Hejha. No čau väčší, už varíme, kde si? Mám tu nejaké veci, ktoré vám chcem povedať ohľadom tohto týždňa, ako to vlastne celé vyzeralo so mnou a takéto niečo, hej, proste rozumieme sa. Ideme do mesta, ideme riešiť totálny biznisový. Ozaj, a jaký teda bude ten beat do toho môjho tracku? Alebo tam nebude vôbec beat, alebo jak to tam... No do tohto nášho
To je akože ten náš skit, čo chceme nahrávať teraz. V rámci challengeu, táto challenge bola veľmi zaujímavá. V začiatku som bol na seba hrdý, že ako to zvládam, aj všetko, že proste som cítil dobre. Ma to viac menej dokopalo robiť niečo produktívne, hlavne, že ešte aby pre vás bolo niečo zaujímavé na tom videu. Najhoršie krízy boli posledné 4 noci. Čo ti dáva? Kámo, to je normálne, že... To je normálne na kamere, ale fakt. Kámo, ty si odletel album kamer práve. Čo je ti? Pane, seriózne rozmýšľam, že ho tam dám. Sociálne siete strašne ovplyvňujú momentálne dianie. Chcem povedať, že proste už to kikuje, hej. V poslednej dobe potrebujem Instagram a tým myslím proste, či už ide na odpisovanie správ. A ďalšia vec je, že tam mám tutoriály, tam mi hodia, alebo proste niečo v rámci kreativity. Challenge som splnil, na počítači som vlastne nebol cez tento týždeň, si bral inšpiráciu z toho malého princa, čo sme kreslili. Ale zároveň chcem povedať, že tento týždeň ma dosť nabehol na to, že som sa naučil zapisovať si veci. Ja som dostal nápad a zapísal som si ho. Nie, že by som to doteraz nerobil, robím to teraz tak akože častejšie a akože úplne blbosti zapisujem, hej, že fakt, že drobnosti základné, ale je to fakt, že dobrá vec. Som si to písal hlavne pre toto video, aby som vám mal čo odkázať a vedieť to nejako zmaterializovať. To je asi, že všetko z tohto videa. No chlapci, takže dneska ideme nahrať songu. Volá sa Kedy si usadem beat. Nahráme totálnu songu, bude to totálny banger. Odpadnete, kamo, totálne. Fakt mi nespravíš tú kávičku? Kam nemáme kávu. Jak nemáte kávu? Nemáme proste. Nemáte kávu. A ja že? Troška škoda, že som niektoré cieľe nesplnil, ale zároveň som rád, že som ich nesplnil. Neviem, či to je, som že úplne rád. Ja hlavne neviem, už mi príde, že som na tento týždeň spravil málo. Napíšte do komentáru, spravil som toho málo cez tento týždeň, alebo som toho spravil dosť, alebo veľa. Za tento týždeň som neprečítal celú knihu, čo si myslím, že som si dal troška veľké bremeno na seba, pretože by som musel prečítať 40 strán denne a na to ja fakt nemám mozgovú kapacitu. Prečítal som asi že 30 strán dokopy, ak sa nemýlim. Práv mi ďalšiu kávu. Kresliť som kreslil, nenakreslil som svoj projekt, ale nakreslil som projekt nejaký. Nakreslili sme Malého princa, to som rád, že sa podarilo. Ten fyzický art, to je troška škoda, ale to je bolo viacej komplikované a možno, že to by bolo aj že na samostatné video. To je všetko a my ideme teraz do mesta.